ak ten človek je alibista. Nerozhoduje, to ešte uvidíme, to sa ešte poradíme. A keď vidím šéfa, ktorý sa stále iba radí, mám týkadla na streche. Ten človek nemá nejaký drive, nemá názor, stále sa skrýva za skupinu. Ďalšia vec je byrokracia. Vytvára neuveriteľný aparát smerníc, byrokracie, zbytočné brzdy výkonných ľudí, pretože ja teraz toto podľa smerníc udolám a ty si toto napísal, tak toto bude hotovo. Čiže byrokraciou stráca silu rešpekt. Ľudia chcú produkovať. Môže strácať silu rešpekt tým, že netlačí na produkciu. Je mäkký, nevyžaduje. Ako si mám vážiť niekoho? Dozor nedostáva výkon, aby som mal dobrú výplatu. Čiže tým stráca rešpekt. Môže mať také kliky vo firme. Má svojich vyvolených, s nimi chodí na kávičku, s nimi chodí na debatky, ostatných ignoruje. Tým tiež stráca rešpekt. Jednoducho použijeme zdravý rozum. Ak sa pýtame sami seba, ak sa budem takto chovať ako šéf, zvyšuje to môj kredit alebo nie? A zdravý rozum. A hneď viem, ako sa mám chovať. Vyžadovať, byť slušný, neuhýbať pred problémami, riešiť veci, privázať ľudí k produkcii, ak produkujú, oslavovať a mám silu.